jastuke kupujemo. Staro i novo perje kupujemo. Stare dunje, stare jastuke kupujemo. Dunje, jastuke, stare perje, perje, staro i novo kupujemo. Staro perje, stare dunje, jastuke kupujemo. Staro i novo perje kupujemo. 1, 2, 3, 2, 2, 3. Tento rok sme sa rozhodli navštíviť Kisáč, ktorý je ďalšou slovenskou dedinou vo Vojvodine. Ukážeme vám, čo zaujímavé sme tu zažili. Určite tu stretneme milých a dobrých ľudí, ako sa už deje. A nebudeme na to sami, pretože Kisáčom nás bude sprevádzať rodák, majster remesla kuchárskeho, majster remesla rezbárskeho i maliarského. Pálko Chrťan! Ako sa žije v Kisáči? Vítajte v Kisáči, majte sa ako doma a tu sa dobre žije. Po slovensky ešte stále rozprávame, máme školy, máme vysoké školy slovenské a dobre si žijeme. Nožíčok, len myslíte, Merko, aby ste sa neporezali, hej? Tak ideme prvo strhnúť taktoka tú kôru, povedí akože priestor na to vypisovania, hej? Len toto je najhoršie, musíme merkovať, aby sme sa neporezali. No vidíš, kým sa tieto vyrovnajú, že by grby neboli. Ako prvý privítali okrem Pálka Chrťana v etnodome, kde Anna Legiňová s dcerou Jasnou zriadili takéto pamätné izby, kde zbierajú rôzne ľudové predmety. Môžete nám niečo povedať, čo vás motivovalo k tomu, prečo ste sa začali zaoberať takýmto zberateľstvom? No, ako si pamätám, že vždy v tejto izbe niečo staré bolo. A to bolo tak, že po smrti môjho starého otca sme sa rozhodli, akože to bol mamin nápad, že prečo by sme nevyužili už keď ten dom tu je a nechceli sme ho predať, pretože to bolo naše dedičstvo, tak sme sa rozhodli, že najprv začneme akože touto izbou, v ktorej sa nachádzame. Najprv sme ju namalovali. Tieto postavy, ktoré tu vidíte, vždy tu bolo, a to si je pamätám. Najprv sme začali touto izbou, potom touto vedľa v kuchyňou a potom tou ďalšou. A už ľudia Kisáči, keď sa dopočuli, že my niečo tu robíme, tak začali nám prinášať vlastné veci, ktoré mali doma, že už také staršie veci, a ktoré nechceli zahodiť, pretože bolo škoda. Tak sme začali tu možno takú zbierku tých starých vecí, ktoré už nemajú, ktoré to rodiny všetko priniesli, ale je ich veľa. A už od roku 2012-2013, ako sme s tým začali, tak mali sme návštevníkov z každého kútu sveta. Čiže mali sme ich z Kanady, z Ameriky, z Japonska. Tak každý rok tu niekto príde a no, takže z toho sa tešíme, že môžeme ľuďom ukázať, že Kisáč niečo má a že si zachováme to naše dedičstvo. Akože návštevníci zo Slovenska prichádzajú, zvlášť by som povedala v lete, keď sú aj Slovenské národné slávnosti Petrovci alebo Zlatá brána v Kisáči. A no, teší, keď prídu a vidia, že slovenská reč a slovenské kroje sa zachovali, tak no, sú veľmi radi, že to ešte sáduje. Toto je prená izba, tu akože mladí spávali na jednej strane, na druhej tu bola voľakedy pec, že ju zrúcali. To pred nami ešte bolo. Tuto sa zapisúvali údaje, všetko, čo sa stávalo, to sa údaje, to voľakedy neboli ani, hádam, ani papier, keďže oni to na kasňu písali. Píše, kedy sa oni sobášili, kto kedy zomrel, kedy sa im syn prvý odselil, kedy sa ženil, kedy sa druhý ženil, kedy sa odselil z ťatovka, lebo my sme tu bývali prvo. Toto bolo otvoreno, takže tu boli akože tie, čo sa varili, šporáke, vlastne to boli akože katlanke. Tak tu boli hneď črepy. Toto už keď sa moji doselili, čak svokra, oni to potom zatvorili. Ja sa naveky žartujem, že tu nímto tie hrady roku na sa dináre zamorúvané. A toto je akože práčka, tu sa pralo, tu sa isto prádla, ale tu sa pralo, to ešte moja svokra prala, na tomto si zohriala vodu a horúcu domáci sapúm a tam si oni prali aj tieto sukne, aj všetko, no. Tvoj starý otec bol utkáč. Takže, to sa krosno, no, vidíš, to som ešte robili tieto, no. Ako sa volajú? Takže, krpare. A toto sa všetko viac menej, to ešte, čo oni akože tkali, to vidíš, ako je starvo. To sa zo starých týchto krojov, vidíš, tam to bola taká sukňa, aj oni to tak napárali, aj toto dosť je to toká, aj akože už prestá, toto sme na paláši našli.
Toto sa akože tie bežné sukne, čo sa doma nosia, tieto Doma, čo sa doma, po toto dome? mi je, A to toto už je, tie čo je ako- sobášna, akože o to som ale z kúpinu dostala. A toto je náš kroj, to ste hádam aj videli už. Voľať, že kysácky, aha, no, som aj Veľkosť za tieto dievčence nemáš? Tak voľade stred tohto bieliho je tu voľade, hej. Mali, vidíte? To mi je ako na kružidle, aby rovnomerne som spravil taký jeden tvar, akože kruh. Sriedok tej ružičky, čo ideme spraviť. Teraz si berieme tento kratší nožíčok a ideme do stredu. Pozrite takto. Tu sme u Márii Petríkovej, tete, ktorá si zachováva kroje, ktorá chodí do každodenne oblečená v kroji a vozí aj bicykel, takže je taká zaujímavá tá starodávna Slováčka. A ona je osoba, ktorá účinkuje vo viactich akože v Kysáči, spieva spolku ako spevokole, chodí do kostola a účinkuje na všetkých manifestáciách rukou pomohnúť tejto dedine. Tu je aj soľ. Tu je sviečkovka. No, sviečkovka. No. Čakaj, ako nechcem rukami. No na tom obraze som znázornil tetu Petríkovú na bicykli. Taká ona chodí hrdá v tom kroji a taká je už známa potom. Ale tie tam mamičke dve sa žiarlivie a ohovárajú, že viď, aká hrdá ide na bicykli. A ten človek hovorí, boli ste aj vy mladie, boli ste také peknie, nak je aj tá Marka taká ešte stále pekná. Takže ten obraz, ja som ho namaľoval, venoval som tejto tete našej, aby mala pamiatku odo mňa. A tá hrdosť, ten kroj je znázornený o Kysáči. My sme začali teraz s dcerou riadiť tu, za to, že nám robili cestu, tak my sme boli plní prachu. Hej, a česať si tu drží takom modrom, všetko modrom, hej? Všetko, no. A naši prví Slováci, keď prišli na tieto priestory, so sebou si doniesli Bibliu. To bolo všetko, čo kostolnú knižku, aj Bibliu. A to aj učete už vidieť na samom chode do tejto miestnosti. Toto je na každý deň, četa si oblieka. A keľko dní, verím, že telko má aj krojov, hej? Tá, je to telko. Každý kroj má svoj ako keteňu. Farby, že by, súlad farby, že by boli. Je to vyšívané, je to čipkované, je to štikované, je to takáto. A to je zaujímavo. To mi je od oca. Že ako od oca keteňa, keď sa ženil, tak rodák Edo mu kúpil na košeľu plátno. A to ostalo neušitlo, že bolo tako beľavo. Aj potom, keď som ja už bola veľká, tak mama ušila mi z toho keteňu. Tak ja mám od oca keteňu. Toto je teraz nová prerábená, to je starvo. No, to je 60-70 ročného. Ale plátno, ale teraz som prerábela ju. Aj toto sa všetko starie. To sa aj šifónke, aj myškovke. Tak sa u nás volajú tie sukne, hej? No, toto sa sviatočné, to sa také tie drahé. Nosím v nedeľu do kostola najviac. Aj keď dáme spievať, toto sa sukne drahé. Každá má znútra, vieš, to je ako naopak obráčeno. A každá má pre seba svoje tú krásu. Mala vyzerať, no, veľa pozri. Je vysoko troška.
Węzowe światło. Jak by sa to... Hej. Okay. No, kašmerín to je najdrahšia sukňa, čo môže byť. To, keď som bola dievka, to môj otec mohol kúpiť jutro zemi za to. Ale keď som chcela byť hrdá a chcela mať kašmerínku, to je gunie keteňa, lebo mládencové máme takto vravili. Len sa spýtovali, a má kašmerínku? Ak má kašmerínku, môžeš si ju zjať, a ak nie, jej kúpia. To je tmavá, to natmavo sa nosilo tak v poste, advente. Aby boli aj hrdie, ale aj smútku. Toto je lampa, keď bola svadba, tak mladá, keď ju mali zavíjať, u nás sa vraví, klázie čepec na hlavu, tak išla s touto lampou oproti svojich, že to bolo na veky tak. To ostalo od starých, tak sme si mi to zachovali a ja som tak išla s lampou, to sa volalo s ratolesťou. Moja rodina išla k mladému a potom sa takto zavíjalo pár tu dol a kladol sa čepec, to sa vedelo potom, že je žena. Tak s lampou sa išlo podľa susedov oproti dočkávať sa. Tieto dievčence, čo sa tu vymaľovanie, tak tieto dievčence som obliekala, ja dala som im kroje odo mňa, iba všetko je to, čo aj zachovali aj druhí. Tak potom dal knihu, o mne opísal Pavel Surovi. Ja som na ostatku. Mňa tak dal. Krásne. No máš tejto keteni, čo máš? Tu tejto keteni, len suknini. A len keteňa je táto. V kroji vstáva, s krojom zaspáva a tak od svojho narodenia. Kroje sú pre ňu život. Ak idete kysáčom, môžete ju často stretnúť na bicykli, oblečenú v ľudovom kroji. Som maľovaná na tablo v cirkevnom spevokole, ale je aj vyložený v Slovenskom národnom dome. Tam sa všetci takí zaslúžili, takže tu napísali, že zberateľka bohatej zbierky slovenských ženských ľudových krojov, dlhoročná aktivistka, členka speváckej ženskej skupine. A to bude stred kvetu, ktorá nám ukazuje ten pravý živý kvet. A my teraz toto len vyhodíme, toto nám nepotrebujeme. Ale ešte stále sa nevidí presne, čo tu bude. Vlastne to budú lístoky toho kvetu. Tento tretí krok alebo postup to už nám ukáže. No a teraz tak, troška akože pravý kvet má také nerovné tvary, hej. A teraz ťato a takto hore, toto vyberieme a už sa nám pomaly otvára, akože to bude kvet. No, chce povedať, že bude rozkvitať. Bravo, obidve. Pravedno stroko ste, potom pijavni, komplet pijavni. 1, 2, 3, 2, 2, 3.
ako ochotníkov v Kisači bolo vždy dosť. Najstaršie by malo byť asi divadlo, lebo ono má už viac ako 100 rokov. A folklór bol v takých pri škole, tance a čo ja viem, a potom pri tých spolkách. Ale tu ako pod touto strechou sme v lani v decembri oslavili 50. výročie založenia folklórneho súboru. Vlastne najprv bola len folklórna skupina a neskôršie môjim príchodom, lebo som tu bol 20 rokov, aj zamestnaný zo pár rokov, ale som ako ochotník dobrovoľne držal 3 detské súbory, prípravku, mládežnícky súbor a seniorov. Lebo jedna osoba môže zväznúť celý koník. Tam prichádzame po ceste, čo budeme mať prestávky, to som povedal, a tam prichádzame dozvolená orientačne medzi 9. a 10. ako sme my vypočítali. Zložíme sa po izbách, osprchujeme ak načím a tak ďalej, ale bude načím čo skorej stade odísť do mesta, kde máme vystupovať, ktoré je vzdialeno cca 45 do 50 km, pozdejšie dostaneme večer. Máme voľno do 4. či do polkej, myslím, že o 4. program. Potom ide ten 65-minútový program. Používame tú našu archaickú slovenčinu, ktorú naši predkovia priniesli pred 250 aj voľačo rokmi u nás a ešte Petrovci prišli pred 300 rokmi. Čo ja viem, ste doriešili? Odkud ja viem, kto mi je tam. Ale musíš preveriť prvo. No. A takou slovenčinou rozprávame, snažíme sa aj pesničky spievať. Mňa veľmi hnevá, keď tam používajú štúrovčinu, tak radšej, aby sa... A keď východniari môžu rozprávať po svojom, a neviem, Záhoráci, tak môžeme aj my tu, čo sme si doniesli. Skorej tu bolo, ako u vás na Slovensku, JRD, čiže Roľnícke družstvo tu bolo, a keď dostali druhé miestnosti, iné miestnosti vlastne, tak potom toto bolo, čo aj patrí, lebo vedia nás je sieň, ktorá sa voľakedy v minulosti volala Bičiarová veľká sála. A tu bývali tance, zábavy. Folklórna skupina najprv bola folklórna skupina, jednoducho bez mena. A ja keď som prišiel, lebo som z divadelnej odbočke prešiel do folklórnej v 76. 7. roku, tak potom ma poslali na školenie na Slovensko, kde som videl vlastne, ako sa to robí. Ja som nemal predstavu o folklóre a potom som rozmýšľal o menách. A najprv to bolo, že sa budeme volať folklórna skupina Perla. Ale potom sa mi to nepáčilo, ja som hľadal meno, aby sa rovnako čítalo a malo ten význam aj po srbsky, keďže žijeme v tomto prostredí, aj po slovensky. Tak sme dali meno Vreteno v slovenčine a v srbčine Vreteno. Kisaču prišli z rôznych oblastí, by som tak povedal, stolíc, alebo už ako to tedy bolo, v roku 1773 a neskôršie samozrejme, lebo prví Slováci len prišli v 73. Ale neskôršie tu prichádzali a najviac Hont, Malohont, Novohrad. Najviac prišli a donesli si so sebou pesničky, ktoré prevládali potom, lebo prišli aj od Mijavy tam, od Kopaníc a neviem, možno aj z Novohradu, vlastne zo Záhoria, ale
viem, že prišli aj z Orave, viem, že prišli aj od Trenčína a tak ďalej a tak ďalej. Takže a keď si tie pesničky sa doniesli, tak si ich zachovávali, pestovali, ale si už potom vytipovali, aha, toto je naša pesnička, Kisácka, to je zasa Petrovská, alebo ona tu tieto susedné osady. Nebolo tak komunikácia ako teraz, čo je a proste tí muzikanti, ak boli pozvaní kisáckí muzikanti, že hrali Petrovci na svadbe, čo sa zriedka stávalo, lebo sme mali takú rivalitu aj do bitky a čo ja viem, takže málo sa toho prenášalo. A Kisáčania vždy boli takí tvrdí, vravia za nás, že sme Detvania, Podpolianci, no ale to nie je pravda. Sú aj niektorí, ktorí prišli aj odtiaľ, ale vlastne, že máme takú nátoru, že sme či do spevu, či do bitky, či do bytia, že sme takí prvky. Takže a to o tom rozprávajú aj tie pesničky, čiže sú tie kisácké. Neskôršie, keď chodievali Kisáčania do Sriemu, to je Sriemská oblasť, Prušká hora, kde aj Stará Pazova je, tak si tie pesničky aj tam odnášali. Tak do zahraničia je to 2, eventuálne 3, 1, 2, 3. Nie veľa, lebo ide o tie peniažky. Keď ide o folklor. Tak isto má divadlo, zopár a tak ďalej. Takže súhrne, keď sa to zobrie, toto kultúrne stredisko vyfinancuje cez projekty viac takých výjazdov do zahraničia. A keď ide o tieto lokálne festivály a vystúpenia, do roka bývajú aj 10-12, každý mesiac jeden. Môžem povedať, že próby bývajú 2 razy do týždňa, keď ide o tú folklórnu, keď sa niekde ide aj 3-krát. Spevácká skupina máva raz do týždňa, a keď treba aj 2-krát, alebo 3-krát, keď sa niekde ide. Divadelníci oni robia tiež, ako sa dohodnú, robia aj tuto v tejto miestnosti, alebo už kde. Chcem ich pochváliť, že tohto roku boli najlepšie ochotnícke divadlo v celom Srbsku a teraz získali aj na medzištátnej prehliadke v Bosni a Hercegovine tiež dostali vyznamenanie, takže naši divadelníci sú naozaj špičkoví. Ozdobíme s takýma 3 čiarkami. Vy budete už také väčšie a poviete, no aj my to robíme, Ujo. Tak budeme vo lede vystupovať dole spolu na Slovensku, na voľakých festiválach a budeme ľuďom ukazovať, ako je to pekne. Takže keď robím pre také svadby, narodeniny detské, lebo čo, tak tie deti sa tešia, že budú mať aj fotku, a že to aj spapajú. A že je to rukou spravenú, že... No, teraz ideme k tomuto kvetu, čo teraz potrebujeme. Lístok, aj to bude pekná, že takvo níbaš srdiečko, ale tak ako pomedzi líst aj srdiečko. Tak to z boku vyrežeme, hej. Troška dáme tieto, že by boli také do okruhu. Sťato sem. A takto vyberieme. Sťato sem. Takto, opa. Pozrite. Aby táto ozdoba bola ešte krajšia, tak takto povyrezávame troška. No, poď. Poď, Zorka, ku mne. Kde ste? Na televízor, na Slovensku ťa chceme. Ale choj mi to, že ja spávam i na televízor. No, chceme o tej sušare troška.
tie, ja neviem ani ako to vyzerá na tom palášiku. Voľa kedy boli baly nakladenie a tu sa sušilo, čakaj, či jest, poď vidieť. Takto, čakaj, ešte otvorím do... Tieto dvierka sa otvorili, tu som si narezal tak balu, sojovú balu a tak kus po kus som kládol a tu horelo, cez tento koch išla tá teplota a tam hore bola tá procedúra sušenia tej papriky. Takže toto je prvý krok pre sušenie papriky, kde sa od rana kládlo oheň a do pozde večer sa nezahásalo. Vlastne aj do rána tretia smena, keď prišli, keď bola sezóna tej papriky. Cez ten koch išla tá teplota a tu sa rúry probuje. Očistnúť sa toto dá. Tak probujem takto. Čo by sa to A neviem. Nie, ono sa len tak. Tak Lala, probuj tak, ak ti zíde. Mám si tu ten ďalej. Tam sa potrubia, ktoré išla tá teplota od tej peci. Do tej peci potom. Jasne. Takže teraz pôjdeme do tej miestnosti, kde taktoka ženy prichádzali a preberali tú papriku, ktorá bola už z poľa dovezená a visela tak tu na cugu, či na povetri, že by sa prírodne pomaly sušila. Hej. Posle toho tieto ženičke prišli, preberali, to bola len tá dobrá, vybraná. A taktoka začína hore, neviem ani kto je to, či báči. Je to 3 nivoji, kde sa prevracala tá už nakrájaná, nasekaná paprika, ktorá sa tu sušila. A išlo od hore, nižšie a potom sa fijók tak vytiahol, kládlo sa do vriec papierových a prichystávalo sa pre mletia. Lift taký, kde tie vrecia tu dovka ženy cistili, preberali a potom sme vynášali hore liftom takým, aby nám tam bolo za sekanie a sušenie. Do takýchto vreckov sa v poli naoberaná paprika naplnila a sme tak chvačkali senka, že by na tom prievane sa pomaly sušila. Závisí, ako je povetrie, keď sa oberie. Ak je táto prievan veľký, tak potom sa ona krajšie suší. Ľaľa, tu je otvoreno. Tu je hľadím, že je len tak pri... A tu je ten daráľov, čo sa mlelo. To je, čo je záverečná. Áno. Keď sa robí tá drobná... Keď sa zakončilo, tak sa to poumývalo, zariadilo. A ona nesmie mať... Tu sa. Tu je. Toto je, ako to sa vraví, táto kucaná, hrubo. Hrubo zomletá. To je hrubo zomletá, my to voláme, ja nemám. Kucaná. A toto je už ostatnú omletia. Akože... Tak robíte, stále vyrábate papriku. Už ho mám v nose. No, to je hádam. Dvaja s paprikou, tam som ja popikala. Netráp sa, všetko. Očistný, to som ja vypikla, ja to nemôžem dať. Netráp sa, dobre. Ja keby som to mohla, tak by to už bolo všetko zariadeno. No, toto ten bol lift, keď sme ho tak potisli, a spúšťali, dvíhali sme tie vrecia, ktoré ženy precistili, hej. Nacistenie boli. Sem sme si vysýpali a tu sa sekalo. To sa vraví sečka, znači svieža paprika celosti prepúšťali sme cez mašinu, aby sa naseckalo. Tu sme vyvracali do takých nádobov veľkých a tie nádoby sme takto v rukách nosili. Čakaj, myslím, že to je. Taktoka hore. A cez tieto malé vrátka... Celá chalupa musí byť uspôsobená na dorábanie papriky. Áno. Nie je to len tak, že... Takto vyzerá... Áno. A takto len po tejto dasky sme išli, lebo tu nesmieme zastať, tu
sa obracá paprika, hej, to sa myká. Takže sme vytriasali taktoka sem, tu boli veľa hrabličky má, ešte sa tu. A potom sme s týma hrabličkami napravili, aby istá hrúbka bola. A tá teplota, toto je tretie poschodia toho a vlastne prvo vysýpania, hej. Stále nižšie a nižšie a potom sa vyberalo. Ale cez taký malý obločok som tu odchytával, jedna žena donášala tú papriku, aby som ja mohol vysýpať. Tak len taký malý otvor. Sa vytriasalo z tretieho spratu na druhé. Ešte urob. Ešte raz? Aha. A potom išlo sťato do oka, tak? Áno. Tak sa vytriasala paprika a naveky tá horná ostála, ktorá bola posledná a tá dolná sa do tohto, lenže teraz opakom prevráteného koryto, sa položilo nad tieto, začistili sa také, ako mám povedať, riečice. Keď tá ostatná spadla, potom sa vysýpalo do tohto koryta. A tu sa chladila a pakovala sa do papierových vriec. Celá Povala bola ako malá továreň alebo fabrika tej výroby sušenej, mlietej kisáckej papriky. U kohúta Janka. A nesmie slnko ísť na ňu, tak za to my to tak kladieme. A tu sa, keď sa mele, tak sa sem vysypá, aby sa rozchádzala. A potom sa do týchto osieva s týma sitkami. Aby ostali tie časti, ktoré... Aby tie hrudke neostali, lebo ona, keď sa ochladí, tak sa ako zhrudká. A potom sa osieva s týmto, že by bola ako... Sypka. Varieval som, vypekal som, keď teta povedala, máš, kedy už si je naložený oheň, to je prevráčenú, ideme variť, piesť, tak som bol ochotný aj v tomto dome aj variť. Bolo tu veselo, pekne, ako jedna rodina. Družstvo sme boli tako, že je naozaj pekne bolo. Ale to už všetko prechádza, všetko sa to modernizuje, ale sa len hľadá sa veľmi. Paprika aj do Austrii starali, aj do Nemecka, aj kto vie, len aj kde nejde. Čo vravím? Nepáči sa mi, že dosť chytro sme spravili. Dá som vedieť, tak som vás... Tu je to svetlo. Máme čo robiť, ešte neboj. Veľa tam si je. Nie reku, či je, nevšimol som si. Tam je svetlo. Ešte pišťalka, kým sa urobí. No, spravíme všetko. Aj medovinu ešte máme. No. Červeno je vonku a bielo bude vnútri. Jak u zmrzlinára. Áno. Sladolet. To voka ide. Teraz si dáme, kde nám je tá. Môžeme ísť s týmto, kde nám je to. Robí to aj náročnú tak. No to je to prasklina. Nemôžu už sa prezrieť, je už pukajú. No, ale aj tu bola, oni ako sekali, vieš, rezali z dolka, je necelá. No, ale nevadí. U nás kysáči sa málo kto zapráva, vlastne vždy je otvorená tieto dvere, alebo ak sa aj zavrie, tak sa položí kľúč sem. Nenosí sa so sebou, ale držíme tak. Kto chce zle spraviť, spraví aj tak, ale my si tu držíme, že vždy nám je pri ruky, keď odchádzame a keď sa vraciame. 120, 130, 140, 150, 160, 180, 200, Uľahčila je, dobre príde. Dom je jeden z takých starších kysáči, kde ešte zachovaná tá architektúra prednej časti domu a voľakedy tak ozdobovali okolo tých oblokov alebo
tak je tehličkavý, my vravíme tehličkavá fasáda, ešte z dávnych čias, keď sa robili tie prvé tehličky. A prečo sa v Kisáči používa toľko modrej farby? Prečo je taká modrá, taká typická farba? Myslím, že tak nás predstavuje ako Slovákov. Maďari sa zelené, ofarbenie domy a my Slováci najviac tú modrú. Táto ulica volá Jánošíkova. Táto je Vinohradská, ktorá smeruje do Vrabačího zámku. A pred Vrabačím zámkom je tá železničná stanica, ktorú teraz oprávajú, ale zanechajú ten objekt, kde bola pravá stanica, ako asi múzej. Tak tu je táto budova, ktorá bola aj prvá budova, stanica, lenže ju teraz opravili, okalili, nový črep položili. A my, Kisáč, sme prvá stanica od Nového Sadu, smerom Vrbas, Subotica, Maďarsko. Takže keď išiel Titov plávy voz voľakedy, keď ho pustili tú trať Subotica Nový Sad, tak tu Kisáči bol taký príjem dočkávania, aby zakývli Josipovi Brozovi Titovi, že prechádzal cez Kisáč. Kamarát si chce vidieť Kisáči železničnú novú stanicu, ktorá bude pre tie rýchle železnice, tak chcem ti poslať, práve som tu. Tak vidíš, ako to v Kisáči znútra vyzerá a tam krajom septembra pôjde aj prvá železnic, alebo ten rýchly vlak na 200 km na hodinu, čo ide práve z Belehradu do Subotici. Tak takto to teraz vyzerá. Kostolov máme, prvý je tento slovenský evanjelický, 1700, neviem presne ktorom roku. Cez cestu je pravoslávny, máme Nazarénskú cirkev. Boli sme teraz nedávno, prešli sme popri metodistickej cirkve, máme sobotárov, máme baptistov, takže tu v malej dedine každý si mohol nájsť tú svoju vieru alebo ten voľaký pokoj, že by sa odišol pomodliť, počuť slovo Božie, zaspievať. Takže aj tento Kisáč je neveľký a dosť takých má cirkví. Bolo pár rodín, že prišlo do Kisáču aj katolíci, tak mali z jedného domu spravenú, no oni už vymreli, takže to neexistuje. Od Nového Sadu prvá synagóga bola v Kisáči, nebola veľká, boli okolo asi 40 rodín, ktorí je tu navštevovali a tie relikvie z tej synagógy, lebo tá synagóga bola posle vojne predaná, zrúcaná a tu voľak to dom spravil, takže to preniesli tie ich lampy, aj tie ich hviezdy, aj neviem čo, do evanjelickej cirkvi, kde je to zachované a spomína sa tá synagóga, že bola aj v slovenskej dedine v Kisáči. Takže tento chrám je postavený v 1799 roku. Zvestený a ozdobený roku 1866 a nápis opravil Adam Bičiar v 1884. Tu každú nedeľu bývajú bohoslužby a cestíky majú také stolky. Takto vyzerá oltár, kde tu z tohto mesta sa káže. A tu za posledných 200 rokov pôsobili následovní kňazi. Takže tu máš od 1788 roku a ešte tam na tej druhej sa títo poslední, čo boli. Tak tu na ty chodíš teda, hej? Nie. Aha, nie. Ja chodili sme, ale rozprávka je druhá. Tí farári, ten, čo bol asi tam ostatný, tak
povedal, že nemôžem variť pre kostol, lebo môjho otca pochváli metodisti. To akože, no taký. No tu sa nahávajú peniaze, ty obchádzaš. Aha, tu sa obchádza. Čakalo, že by si mal svoje svedomie, že si išiel a že chceš dať. Myslím, že to znamená. Môžem sa pozrieť na seba. Hádam môžem. V centre pomedzi dva kostoly v Kisáči nachádza sa pamiatka na padlých bojovníkov v národnom oslobodzovacom boji v druhej svetovej vojne. Tak sme dali ako na pamiatku im tu vystaviť a každý rok 13. októbra sa sem zopárči, už len zopárči prídeme pokloniť a dať česť tým padlým našim kisáckým bojovníkom. Môj starý otec Jan Vozar taktiež patrí k týmto bojovníkom, lebo ho zabili v 45. roku, keď sa vracal z vojne. Už kraj vojne bolo a na takej batine cez jednu horu išli a tam strelili do tej kolóne, padol jeden vojak. Môj starý otec odišiel mu pomohnúť a dostal tú druhú guľku, ktorá bola smrteľná. A doniesli ho o 2 týždne v Krparách zaklúčeného mŕtvého vojaka. Tieto dve figúry nám pripomínajú tú rodinu Vardžikov, ktorí presne tak ako v dokladách, čo máme, že so sebou priniesli iba tú Bibliu a ten batoh na sebe, čo niesli, to boli tí len základné veci, možno len pre potravu, aj zo pár hábov, že by mali na sebe, boli takto oblečení v krojách. A niektorí prichádzali pešo, niektorí išli plčou, Dunajom, smere Senka a niektorí išli na koniach. Boli tí, čo sa aj zastavili v Maďarsku, zo pár času tam boli a potom prišli, ako dosťahovali sa do Kisáča. Toto je akože na tom pozemku od Mičátkov zostala taká časť domu, kde sme dostali ako Slovenský národný dom a tu sa vlastne dejú také večery, že prichádzajú spievať, výstavy sa robia, akože Slováci majú svoj priestor tu v dedine, kde môžeme dočkávať hostí po slovensky a priestor je venovaný ako galéria, ako všetko. No a pôsobí to Matica Slovenská, pokiaľ vidím miestny odbor v Kisáči. Odbor Kisáči. A to tak, že tu sa schádzajú Slováci. Ale tie brány sú také podobné, skoro všetky. Že ten spôsob tej brány. To je z 59. rokov. Áno. Všetky brány sú z 50. rokov. Málo ktorá. V 45. bola vojna. Posle vojny, keď to tichosť, potom ľudia začali obnovovať si domy, ale čo tak potom. Takže taká bežná architektúra v podstate, nielen v Kisáči, ale celkovo na Dolnej Zemi sú tieto gánky. A presne tento tvar vlastne toho priečilia. Áno, áno. To je v Bátskom Petrovci, že sa s tým ľudia tak vyhrali viacej. Dneska sa im nechce. Nemajú čas. Možno by sa im aj chcelo, nemajú čas. Toto je dom bývalého Jána Ferku, ktorý Pavel Surový sa vybojoval, aby ostal ako etnodom v Kisáči. A práve teraz pred mesiacom, lebo ako sa strecha premieniala a začne sa krok po krok vnútri izbách renovovať a skúsiť tak nahať, ako voľakedy. V jednej alebo dvoch miestnostiach môj starý otec Jan Vozar, bol maliar, žil v tom dome, kde je ten beľavý asi, len bol starý dom a bol maliar a mal 30 rokov, keď ho zastrelili vo vojne a dovtedy bol známy chýrečný maliar, ktorý maľoval rukou štetkou po bohatých, Ferkovci boli bohatí,
tak jeho zverbovali, aby im tie izby namaľoval. Figy. Dobré. Dozreté. Slatuška je dozreté. Daj si, Zorka. Daj si, otrhni. Ja ti takú ale zrelú. Nech sa páči. A nevyberaj, nemotáčaj. Merko, aby ťa neporezal. Tak. Bravo. Bravo, teraz tak. Dobre, hej. No a teraz tak si spravte priestor na Gvanči. Tak, aby tu, vidíš, nesmie tak blízko. Hajde, poď, hajde, pritisni. Kde to teraz mám dať? Dobre, tak. Teraz taký priestor, že by bol pomedzi. To práve ako tí zmrzlinári teraz. Tak? Keď sme zmrzlinu jedli. Tak. Kisáči dnes je? Hádam 6. Ja už ani neviem. Dajme tomu. No, to sa tie dni. Hej. Tak Stanislav, ďakujem, že si prišiel do Kisáču, že sme sa stretli, sme kamaráti a chcem ti venovať túto moju knihu, moju monografiu, ktorú je zostavená o mojom vyrezávaní. Nech sa páči. Tak, ďakujem veľmi pekne a prajem ešte veľa vyrezanej zeleniny a hlavne hodne zdravia a šťastia v živote. A to je taká rodina, to som namaľoval, akože voľa, kedy ľudia boli chudobní, ale pekne žili. Boli tu aj starí, aj mladí a pekne si nažívali. A teraz všetko majú a nemajú ten pokoj, nemajú tú slobodu. Takže tento obraz hovorí aj to bohatstvo, čo každý človek by mal mať v sebe, ale aj ten moment, keď sme boli etnodome v Kisáči so stanom, kde sme boli v Krojách, takže taká izba kisácka. A to chcem Stanovi darovať. Stano, Ďakujem veľmi pekne. Určite budem mať svoje miesto, nakoľko sme dokončili Podkrovie. A ešte chcem to zdôrazniť, že byť bohatý a byť majetný, to sú dve častokrát rozdielne veci a iný význam slova. Dobre, tak ďakujem veľmi pekne. Skúšame? Tak, Pálko, dovol mi, aby som po dlhom boji o 11. hodine v noci v Kisáči ti odovzdal koncovú píšťalu. Podarilo sa nám ju urobiť v ladení H. Bude to aj jednak spomienka na mňa, aj na naše priateľstvo, na to, ako sme sa my spoznali, ako máme blízko v sebe mnohom. A nech sa ti na nej dobre hrá. A dávam ti od srdca a som šťastný, že ti môžem odovzdať takýto môj nástroj vlastnými rukami zhotovený. Ďakujem aj ja. A Vary si vyskúšam. No vyskúšaj. Teraz takto? Naopak, takto. Tak ideme takto. No, trocha. Keď budem cvičiť, tak určite sa naučím a ďakujem. Na tej detve studňa murovaná, na ňou sedí moja milovaná. Každý po svojom. A to bol text.